A už mi bude lepšie, pani doktorka? Určite áno. Ale na budúce, keď ťa bude bolieť brúško, povedz to mamine hneď. Ale superhrdinovia sa nepriznajú, keď ich niečo bolí. Ty by si chcel byť superhrdina? Áno, a tých nikdy nič nebolí. Vieš čo, podľa mňa aj Batman, aj Spider-Man by boli veľmi radi, keby si sa priznala hneď. Lebo je to hrdinské? Nie, pretože je to správne. Obuj sa. Cestou sa prosím zastavte na recepcii. Ďakujem vám pekne. Dovidenia. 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 Majte sa. No, doktorka Janošová, toto bol ale dosť amatérsky prístup k pacientovi, nie? Hovorí sa o vás, že rád počúvate za závesom. Áno, a dobre robím, lebo inak by som nevedel, keby som nepočúval, že ste v poriadnej kaši. Ten chlapec od vás chcel iba počuť, že je superhrdina. Mala som ho podporiť v tom, aby sa nepriznal len preto, že by to urobil nejaký komiksový nadčlovek? Takto. My chlapi občas potrebujeme od vás žien počuť, že sme hrdinovia, viete? A preto som ja v kaši. Áno, lebo si nechcete priznať, že je to úplne OK, ak je niekto od vás silnejší. Akože vy? Nie ja. Branislav. Zachránil generálovi život a vy ste vraj hysterčili pri aute. Stavil by som sa, že ste sa mu za to ani nepoďakovali. Či? Poďakovali? Myslím úprimne? Myslel som si. Ale potom sa nečudujte, ak sa vám Branislav raz vykašle zvysoka na hlavu. Ale ja sa do toho nebudem starať. Ja som len muž za závesom. Som tu a už tu nie som.